Close. Does he use the other ball? Mapa, ne? Máme, já jo. To máme všichni. Kačeme? Kocůr. Nenávidím to, když mi chodí okolo té vody. Jo. Ukazuje jako do země. Jdem sem. Tak počkej, kam jdeme? Jdeme až dozadu na ten hrad? Nebo? Bylo na to napiču. Jo, je tu mi někdo, ne. Krystal. Dobře, já jsem bral půlku HP hnedka. Dneska za začátku. Já jsem krypto. Ej mu není. Tady je hodně lidí, no. Ale odsazuju tu vlajku. Noknutej. Kde si moci? Tady, ale jo, tady je přímo za tým. No nevidím. Kurva, on je tady v tom baráku. Už je sem. Mě ještě je slepý. No to naštěstí. Bacha, další den. Kde? Au, aha. To bylo asi on? Tak to nechápu, jak se tam dostal. Tady je, zezadu. Si tu zvyknu, že tu prostě musím na každé zbrani ťahať myšku dole. Bo to strašně strieľa do hora. Ještě tu někdo beha? Či? Nevím, tak tu zjistíme. Jej! Žbluch. Jaj, to má tu. Krabičky. Sú. Tam som pril, ale nemám boj račne zrejme. No aký no. Tady taky ešte potrebuješ do healetu, tak poď ke mne tady. Se stěnou má to healy. To je jaká halus. Ne, se nevznesíme do dverí. No, jsi moc velký. Jsi masívny. Co je lepší, zelené alebo modré? Je modré. No zkus hádat. Modré? Dobrá. Kukuričky, bonduel, sladučke, dobručke. Bonduel.
No. Kde vlastne nemôžem ani strieľať takto? No, když vyseliš, tak sa prozradíš. To by bolo trošku moc už, ne? Nechví. Sniper, sniper cast. No. Ale zase ako, to je to dobré. Á, bounty je kúsok od nás. Let's go. Let's kill them. Let's fuck him. Fuck him? Ne. Aj mne sa mohla dať boost. Inak tej Harley sa to strašne hodí, to kladivo. Toto je ono. Ojojoj. Ajajaj. Jedu a ja on nejaký... Čauky Veronička, čauky ňuňa. Odjebala som ju preč. Nelovo ja. A. Kde sú pse? Jak sa máš, aká bola štedrá večera? Štedrý deň celkovo? Dostala si niečo zaujímavé pod stromček? Prišla som vás pozrieť aspoň a utekám do postielky, lebo maximálne ma žerú oči dnes. To poznám. A ďakujem, že si nás prišla pozdraviť. Ďakujeme. Ďakujem a dobrú noc. Hlavne sa z toho vyspí, nech sa ti očka odpočinú. Večera skvelá, prežratá som maximálne. Nie, všetci sú prežratí, ak tak počúvam. Jo, to má byť. Áno. Hej. Nikde sa strí. To není prežratý, není Čech, že? Tak sa to nejako... No dovol. Ty Maďare. Tu zlatú sniperku. Jo, prosím. Ďakujem. No, to sú krabičky doma. My sme mali tiež dobrú štedrovečernú večeru. Mamka to prehnala s makom. A potom si na to dala trocha veľa šampanského a trikrát grcala do záchoda. Čo by bola? No. Hej. Jo. To prehnala s makovými pupákmi. Lebo mak jej škodí na žlčník a potom dostáva žlčníkový záchod. Lenže ona má strašne rada mak, tak ona si to nevie odpustiť. Proste, nažerie sa... Každý to, čo má rád, tak proste to nemôže nesmí. Jesť. Jo. Ja neviem. Ja sa naučil konečne jíst sír a zistil som, že mám na nej alergiu. Poteším. Akorát už je to dobrý, docela stejne to žeru samozrejme pecu. Tak. Máš to rád práve preto, že to nemáš, no. Áno. Počkaj, kade sa tu mám one ku vám dostať? Ono je možný, ja nesnáším jatra, ale je možný, že kdyby mi niekto řekl, že nesmím jíst, takže bych je začal mít rád. Yeah. Když to asi ne, prostě fakt nesnáším. Toto je NPCčko, ty biele? He, to je moja typka. Aha. Spýtal, čo spraví zastavku. Tak moja ukáž, kde je? Zastavku no, spraví všetko, no to vyšlo s nami. Zastavku spraví. Takže ji necháš vymalovať. Jej groteska jak svinia ňuňa. Dneska tu boli takí divní ľudia. Jeden si tu pýtal móda a ponúkal mi za to asi 500 eur. Jo, na furt. Nie, málo. Jo. A potom si vypýtala Aja, že však keď ja nechcem, tak nech dá jej. No a však daj ho moda na deň, spraví nejakú pičovinu, zoberieš mu. Ale mne nedalo asi ani ten stav. Asi ne. Jasne, že... Ojebá to. Vždyť mu bolo 10, prosím tebe. Teraz som narodil podľa toho, jak tu som. Hej. Úplne som na to pozerala, na tie správy, že vtf. A potom nejaký typek mi tu one začal písať, že budeme si písať na Instagrame, že potom dáme stretko, neviem čo, a potom niečo Boris napísal do chatu a sa mu vyhražal, že mu dá oné boxerom po papuli a ja kúkam, že je Beti, ty mi do frajera jeba nebudeš. Proste zapli sme Fortnite, začínajú sem chodiť divní ľudia. Hráme Apex, nikto sem nechodí. To je z bláta do lúže. No však to. A to nejste vy s tým kladivom, to znie jak nám od chrbta.
Ale zbranie. Idem to tu mali. Jasné, Fortnite idú deti, však toto. A my. Večné deti. Dospelé deti. Tak keď ty máš typku, ja mám typku. No vidíš to. A ja dostanu sviňu. To jak ste si claimli týchto oných? To prídeš k nemu a normálne sa s ním povyprávaš. A buď ti niečo predá, nejaký melinár, alebo... Holce, řekneš pár komplimentů, chlapovi koupíš panáka a jdou. Ale tak to ne, mne nech sem nechodia deti a nech mi tu netrolujú, to radšej nechodia Krestovi. U neho sa to stratí v podstate, lebo tam sú priebaní ľudia. No to je kri... Tuto nás je dva a pol a... Tam je. Tu sa nájde ono všetko. A stíli sa tam. Tam je. Dostal? Tam. Áno, tady. Dole? Tu je. Ešte blíž. Tam je. Já. Tam je. To byl už na zemi. Se rozsypal. Nechodí nám tu ještě někdo, ne? Ne, to je ten můj. Aha. Že hej, kvázi by som si mohla dať, že kategóriu Apex, ale zase nechcem klamať na streame, že čo hrám. To snad ani jakoby nemáš dělat. A tu je! Málo má? Nice. To čo bolo? Čiže ešte s nejakým? To je ten jellyfish? Ma tak zdvihol. Naľavo odo mňa. Do piči. Naľavo odo mňa, bežím. Lebo som ho našiel. A ja už nechom odtiaľ vidím. Dvoch som tam videl. No. Nice, už umřel, se dostat. Naše někdo tam stojí. Tam. Bez vesty. Okay. Dole. Nice, dobře, to ještě bylo. Tam je za tím barákem další. Já spadu dolů, tak jebe, ne, ty vole, co to. Hitbox je špatný i na to, na textury, takhle. A ty jak jsi mě viděl, ty kokot? Já ho mám nad sebou? Ne, to jsi byl ty, pěkně. Pan Vánoce. Co to kríky, jde mi zahlobeť. Doplňám já ještě ty. Jo, malinko. Ty mě chcel rozjebať, hej, že? Výborně, přesně teď jsem potřeboval. To. Po kom strieľate zase? To dalo sa označené. Čo? Pak ešte má... Vyhnete ma niekto? Ne, teď už ešte ne. No, ja už kapem. To sa bohužiaľ nedávim. Bok! Bacha ešte záda. Nahoře. Dole, mrtvej. Pokud to jsem nechtěl. Nezabudnite na mě. Ano. Jeden člověk jiný. Hej. Aha. Kolko korun je, to je? Jo, no. A kde si zomrela? Neviem, ma odjebali kladivom. Jak viem, či ju máme?
Myslím, že ju máme. Inak by to asi niečo tam písalo pri nej, nie? Že recover pičovina. Recover pičovina. Aha, ja ju mám na tom. No, nevidím ho, ty kokot. Támhle sa to hýbe. Támhle. A inak tie NPCčka potom one normálne strieľajú po jednom. No, a nie sú také presné, vieš, ale aj vedie, dokážu to nastať. A keď teba noknú, tak napríklad ti vie pomôcť, keď vyjde. Ja myslím, že asi viac zúžitočne než tá jeho strelba. Dobre, ňuni, dobre sa vyspinkaj. Ja som rada, že si sa tu zastavila. Pa, pa, dobrú nocku. Ale však nie je konec? No však, lebo my sme žili traja, vieš, Aj. True. Sú tu nejaké veci? Akože... Koha? Tady u nej, tady u nej. A tady u nej. Tady je tuto, tuto. Nabojčiky. Hiličiky. A fakt, kde môže byť? No. Toď otázka. Myslím, že budeme zaujímať tady. V nejakom dome bude čupeť určite. Tady sú také veci. Aj tu máš fialové. Aj tu sú, našla som si. A viem ti, zobrať z krabice legendárne AR-ko, aj pištoľku legendárnu. Pohode, na tú jednu osobu. Čakaj, po mne strieľal. Čo? O, fakt som strieľal zo stromu, nice, tu je pri vode. Toho dáš, ne? Yes. Nice. Píze, píze. No, skade prišiel ty vole, ja som ho bez nevidel. Ja som sa točil aj ona.